Tu, v Hačave, pred starým domčekom začínali naše cesty. Báťa Hrebenda napakovali kapsu knihami a kalendármi a prekročiac Rimavu vybrali sme sa do sveta. Na malom námestíčku postavili vďační rodáci Matejovi Hrebendovi pomník. Tu bola križovatka, ktorou sa poberal po alebo proti prúdu Rimavy. Postojme chvíľu pri jeho hrobe, ktorý je síce symbolický, ale predsa len pamätným miestom. Vykročme dole cestou a navštívime spolu Hnúšťu, rodisko Janka Francisciho Rimavského. Zastavíme sa pred miestom, kde stál jeho rodný dom a pokloníme sa pred jeho pomníkom. Častokrát sme mu nosili spolu s Báťom okrem pozdravov z rodného kraja do Prešporku aj knihy a závan vône z nášho údolia. Prešli sme malý kúštik Rimavskej doliny. Pokochali sme sa v jeho krásach i pamätihodnostiach, aby sme vás sem pozvali na knižné hody, ktoré začínajú v piatok 30. mája 2008 o 9. hodine v Mariášiho záhrade. Príďte a spolu vytvoríme most, ktorý spája slovo so slovom, človeka s človekom.